Toto je môj tým FC26 a dneska vám ho celý ukážem. Môžete vidieť na hrote je Florian Wirtz s Gyökereszom, potom tu záloha Hemp na ľavom záložníkovi, na prave Bukayo Saka, v strede je Madison s Marchiziom, obrana je Baltimore, Nuske, Lacroix, Carpenter, brane je Vicario, lavička je takáto, je Gvardiol, Thuram, Nico Williams, Gravenberch, Groeves, Bruno Fernandes, Mapileon, rezervy to je Hans Cocker, Greenwood, Lobotka, Gabriel. Gabriela som hrával, ale vymenil som ho za Lacroix, lebo Lacroix 88 pace a Gabriel 64. Tam cez Gabriela všetci preutekali, cez Lacroix už moc nie. Kerr, ona hrávala na hrote často, lenže je na tréningovom kempe, tam ju vylepšujem na 89, tak ju musel zastúpiť Florian Wirtz, ale s ním som docela spokojný, tak porozmýšľam nad tým, či ho tam nechám. A teraz vám poviem, že jaké pozície sú dobré, jaké vylepšíme a komu sa najviac darí. Ale ešte predtým si dáme menšiu typovačku. Tipneme si, kto je najlepší strelec, že kto má najviac gólov, kto má najviac asistencií, kto má najviac žltých kariet a kto má najviac červených. Vy to nemôžete, lebo vy nehrávate. Ja z toho, čo hrám, môžem tipnúť, takže čo si pamätám. Najlepší strelec, podľa mňa buď Gyökeres alebo Marchizio, ale dám Marchizia, to je najlepší strelec. Najlepší nahrávač, asistent by som povedal, že môže byť aj tá Hemp, alebo aj tá Kerr môže byť, ale ešte Madison. Ale ja dám Hemp, nie, dám Madison. Najviac červených, to tipnem Baltimore, no tá často dostávala, tak tipnem ju, že má najviac červených a najviac žltých tipnem Nusken, no tá skoro v každom má žltú, takže tipneme ju. Takže poďme si to ukázať. Na hrote Wirtz, ten mi nedávno padol, je to 5 odohraných zápasov, 4 strelené góly a 5 asistencií, to sú dobré čísla, 9 bodov za 5 zápasov. Role tu má nejaké, to ma nezaujíma. Má 4 triky a slabšia noha. Prvný majiteľ, hovorím, nedávno mi padol, neobchodovateľný. Tom druhý útočník Gyökeres. První majiteľ, neobchodovateľný, 39 zápasov, 38 gólov, 11 asistencií, 3 žlté karty. Gyökeres skoro gól na zápas. On skoro v každom zápase dáva gól. Niekedy gól nedá, niekedy dá 2, 3. Ako kedy. Aj podľa toho, aký je super. Triky, 3 slabšie, no a 4. 3 žlté karty. Také priemerné, ale s Gyökeresom sa mi hrá dobre. Kebyže padne niekto, že úplne neskutočný, by som ho možno vymenil. A možno aj Wirtza by som vymenil za niekoho rýchlejšieho do napríklad 90. A teraz ideme na tú Hemp. Tu som typoval, že má najviac asistencií. A má ich 20, 48 zápasov, 9 gólov, 20 asistencií, 5 žltých, takže zatiaľ vyhráva v tých žltých aj v asistenciách, jak som typoval. Z Hemp som docela spokojný, 4 triky, 3 slabšia noha, docela sa jej aj darí a keď sa nenájde nikto lepší, by som si ju aj nehal. Dáme pravá záloha Bukayo Saka, ten mi tiež nedávno padol, 9 odohraných zápasov, 6 plus 4 žiadne karty.
To má skoro, to má viac jak bod na zápas, no bod a volačo. 3 triky, 4 slabá noha. Saka je docela v pohode, ale keby mi padne volakto lepší, tak by som sa nesťažoval. Teraz záloha James Madison, toho mám tiež dlho. 80 zápasov, 18 gólov, 25 asistencií. To sú také čísla na záložníka. To má 40 bodov, no tak bod na 2 zápasy sa dá tak povedať. 12 žltých, takže zatiaľ vyhráva Madison. No, uvidíme ešte, ak to bude z obranou ďalej. 4 triky, 5 slabšia noha. To sú dobre. Ale je vyevolvovaný, som ho evolvoval, nech má väčší rating. Neviem, on má v základe nejak 84, neviem, to máte jeho rating volade. Tu som ho vylepšil na 89. S Madisonom som spokojný dosť, mám ho rada, sa s ním hrá dobre. Neviem, čo som teraz povedal, že hrá sa s ním dobre v tej hre. A teraz Marchisio, toho tu mám asi najdlhšie, sa mi zdá, podľa mňa. 82 odohraných zápasov. Madison mal viac, mal 87, takže Marchisio tu nie je najdlhšie. 24 gólov, 24 asistencií, 16 žltých, 3 červené. Takže gólov, čo som typoval, tak najviac nemá, ale má najviac asistencií a zatiaľ má aj najviac žltých, 3 červené. 16 žltých je dosť. 4-4, 3 slabšia noha, to je dobré. A Marchisio strašne dobre sa mi s tým hrá v každom zápase. Tam rozdávam nahrávky, aj tam dáva góly niekedy, rozhoduje zápasy, som s ním spokojný. Takže jeho by som možno tak na konci hry za nejakú 99 možno. Podľa mňa vymením každého, keď tu proste budú 99, keď mi padnú. Ale Baltimore, ideme ďalej. Baltimore, to je tých najviac červených, podľa mňa, ale má 3 červené, jak Marchisio, takže som to netrafil. 11 žltých, to nič. 58 zápasov, mám ju docela už dlho. 23 gólov, 8 asistencií. Na to, že hra ľavého obrancu, dobré štatistiky. Aj rýchla, 89 PS je dobre. 4-3 slabšia noha, triky, to je také dobré, priemerné. Na to, že obrankyňa, tak chodí aj do útoku, hrá sa si ho dobre, rýchla je, zahrá aj v zálohe. Takže ju by som možno aj vymenil, možno. Ale zatiaľ mi stačí. Ideme Carpenter. Tu by som možno určite menil. Ona tam bola kvôli Hemsker, ale tá už tu není na hrote. Ona má teraz len Chem z touto a z Nuske. Baltimore, no. Ideme sa pozrieť na ňu. 44 zápasov, takže tiež je tu pomerne dlhú dobu. 1 gól, 5 asistencií. To sú také slabšie štatistiky v porovnaní s ostatnými zatiaľ. 6 žltých, 2 červené, 3 triky, 3 slabšia noha, takže ju určite budeme meniť v budúcnosti. Teraz Lacroix, ten je tu asi najkratšie z celého týmu. Odohraných zápasov 5, jak oni. Wirtz, zatiaľ bez gólu, bez asistencie. To som kupoval za 2000, môžete vidieť. Lebo potreboval som nejakého rýchlejšieho obrancu, Gabriel bol moc pomalý. A 20 rozdiel PS je proste vidieť. Trošku to bol zhoršenie ratingu, ale kvalitatívne je dobrý ten Lacroix. Ale zatiaľ ešte nemal šancu sa ukázať. Teraz Nusken. 23 zápasov,
0-0 strelené góly, asistencie, 5 žltých, 1 červená. Takže to som tiež netrafil. Takže som netrafil nič, tak sa dá tak povedať, čo som typoval. Z Nursken som docela spokojný, ale v budúcnosti by som ju chcel vymeniť. Vicario 49 zápasov, 5 gólov, 2 asistencie. Vicario má lepšie štatistiky ako niektorí hráči v tíme. 5 gólov, neviem ani jak sa mi podarilo. Asistencie, viem, to na rohu schytil loptu a hneď nakopával na saku cez celé ihrisko a tento premenil. Alebo na Ademiho, toho tu už ani nemám, legenda. S Vicariom som spokojný, niekedy chytí nemožné, ale niekedy čo by mal chytiť, to nechytí. Ideme už na lavičku, Joško Gvardiol, toho do 48 zápasov dosť tam hrával a väčšinou naskakuje z lavičky, ale keď má niekto červenú, 2 asistencie má, 3 žlté, 2 červené, 3 triky, ale 5 slabšia noha, Joško sa nezdá. Turán, ten moc nehráva, ale 2 odohrané zápasy, ale 2+1 za 2 zápasy, to je docela dobré. 3 triky, 4 slabšia noha, také lepšie sa dá povedať. Nico Villiers, z toho tu už mám tiež nejak od začiatku 29 odohraných zápasov. On sa tam väčšinou striedal s Adeyemi, ale Adeyemi hrával viacej kvôli tej pace. A Nico teraz väčšinou len chodí z lavičky, ale 5 gólov, 8 asistencií, 2 žlté, triky 4, slabšia noha 5. To je taký super sub, sa dá povedať, tam naskočí a rozhodí zápas. Gravenberch, ten tiež chodí len z lavičky, 10 zápasov, 1 gól. Proste to sú takí hráči na lavičku. Roevs, ten odohral 1 zápas, nechytal moc dobre, tak som ho odtedy nehral. Som ho chcel vyskúšať, neviem ani kde som ho zobral, sa mi zdá, že by padol. Tak som ho tam dal na 1 zápas, nechytal dobre, tak odkedy už nechytal. Teraz Bruno Fernandes, on tiež chodí z lavičky, moc nehráva. 3 odohrané zápasy, tiež tak nič moc. Z mapy Leon, tá nemá nič odohrané, to viem, lebo tá mi teraz tiež nedávno padla, ešte som ju nestihol zahrať, ani na chemii tam nejde vôbec, takže bude chodiť len tak z lavičky. Hansko, jeho som hrával, tam Nico Williams som 23 odohraných zápasov, 1 asistencia, žiaden gól. Z obrancu sa nedávajú moc góle, to som vedel len s Gabrielom, sa mu tam podarilo dať párkrát gól. Žlté 2, 1 červená, som preskočil, neviem, jak som spravil. Musíme vrátiť. 2 žlté, 1 červená. Dobre. Kerr, tá hrávala 50 zápasov, 27 gólov, 16 asistencií. To je 43. Skoro bod na zápas. Ona väčšinou bola tak, že v tom, že Gio Kerr viacej dával tie góly jak Kerr a Kerr väčšinou moc góly nedávala, ale raz za čas sa jej to podarilo. Tu teraz máte video, jak som dal raz Kerr gól z priamaku. Žltých, 1 červená. Greenwood, nie Greenwood, ale tá Greenwood. Ona tiež hrávala, len keď má niekto červenú, moc nehrala. Je to aj 4 zápasy, 1 asistencia. Také, nič moc.
Stanko Lobotka, 19 zápasov, 3 góly, 6 asistencií, bez žiadnej karty. Stanko tam hrával nejak na začiatku, alebo väčšinou striedal, keď tam som mal ešte Hanska, keď som hrala sériu A, tak tam proste hrával na chem. Aj kvôli tomu Marchiziovi tam bol, lebo dobre linkoval. No ale už je len v rezervách. Posledný hráč v rezervách je Gabriel. Ten 43 zápasov hrával furt. Len tá 5 ho zabíja 64. Keby má aspoň 75, tak nepoviem nič. 64 je moc, pomalé ho tam všetci prebehli, tak museli ísť preč. 3 strelené góly, 1 asistencia, väčšinou z rohov, asistenciu ani neviem kde zobral. 8 žltých, 2 červené na obrancu. Tak. Keď pozrieť rezervy, tam sú tiež nejakí hráči. Napríklad Hansen, tu som mal na limitovaný čas kvôli toto ešte keď sa hlasovalo, to je dávno. Tam furt hrávala 20 zápasov, 16 gólov, 10 asistencií, triky, slabšia noha 5-5. To bol hráč, tam sa to isté aj sa dá povedať o Rafinhovi. Tam spolu linkovali. Rafinha 22 zápasov, 11 plus 8. V dispozícii do 20. ledna, to sa mi zdá, že január. Takže tiež dobre dávno to bolo. 1 žltá, no neviem. A potom tu už, to som nechcel. Tu tak nižšie, tu väčšina hráčov ani nehrala. Napríklad Gold Messi. Napíšte mi dole do komentárov, že kto je lepší, či Messi alebo Ronaldo, uvidíme. Ja som skôr za Messiho. Napríklad tutok. Títo dvaja hrávali, ale už nehrajú. Pozriem mi to, a tá hral pár zápasov, no 13 zápasov, 5 plus 4. Garcia tam odohral pár, 16 zápasov, 1 asistencia. Inak ja som hral väčšinou tých istých, ani tu nikto nehral. Tutok Athena hrala chvíľu. A viem, že som ju tam hral párkrát. A ona bola furt v rezervách alebo na lavičke. Ale aj v týme bola. Kovačič odohral 8 zápasov, 1 plus 2. To sú takí nostalgickí hráči, ktorí tam boli na začiatku a už sú tam není. Tam není nikto. Tutok. Myslím, že tiež nikto nehral. Tu Vajt sa mi zdá, že hral, alebo asi... No nie, ale viem, že som ho tam tiež mal chvíľu. To nehral nikto. Ja som hral väčšinou tých istých a tak to aj bolo. A to Adrian, ten hral skoro furt. 36 zápasov, 19 gólov, 16 asistencií. S ním sa mi hralo dobre, len škoda, že má taký malý rating. Keby je nejaká lepšia karta, napríklad 90-ková, 88 a taká, hneď by som ju bral s tou jeho pace, on je neskutočný, tam nikto nedobehne. Ešte aj táto Asai hrala chvíľu ešte na začiatku. 3 zápasy a 7 gólov. Fúha. Kto má viac jak 2 góly na zápas. Ona bola docela dobrá. Na začiatku hry v 10. divízii. Tu už asi nikoho nenájdem, sa mi tak zdá. Viem, že som tu mal ešte jednu dobrú, s ktorou som hral, tu len chcem ukázať ešte. Tu už asi nebude nikto, a má 80 rating. Klasický Vicario, ani nechytal. Ja neviem, kto chytal pred Vicario. Nicholas Jackson, ten tiež hral chvíľu. 5 zápasov, 3 plus 4. Škriňa, Slovák, 0 odohraných zápasov, no. Tu není nikto.
Ja veľmi dobre viem, koho som hral a koho nie. Šeška som hral tak 1-2 zápasy a tak asi nie. Ale viem, že jeden zápas bol určite, myslím. Aina, ten myslím, že hral 6 zápasov, 1 asistencia. A táto Caroline Nicoli 7 zápasov, 11 gólov, 7 asistencií. To má 18 bodov za 7 zápasov. To má tiež nejak 2,5 boda na zápas. No, som mal úplne na začiatku hry. To boli časy. A dobrí ľudia, to je pre toto video všetko. Kľudne mi napíšte do komentára, jakú pozíciu by som mal vylepšiť a jakého hráča by som tam mal dať. Mám 15 000 coinov, takže bude to ťažké, ale nájdite mi tam niekoho dobrého. Určite si vaše rady pozriem. Majte sa pekne a čaute.